Janusz. Jedno sa chcel uploadnúť ten záznam Záznam čo? z tejto hry. Dávaš tam nejaký popisok? Alebo... Hej. A ak ja kopírujem, niečo tam prepíšem. Increases the range of punishment. Jeden a pol metra. Jazda dám si ťa na dvojku. Ako dávaš Mareka? Čo Mareka? Dávaš ako Mareka... Marek iba. Mám pôjde. Nie je to tam niekde? Mám pôjde. Marek som ho pomenoval, že? Hej, Marek. Takzvaní epikcáci. Na koľko má? Čo je, ty kokos? 120 hodín? 25. $380 máš? No, tieto 2 týždne sa mi hrá. Chutí mi. A potom zase nebudem nejaké obdobie mať isto. Som sa umýval, som spotený, kámo. Ako sa volá postava? Plague. The Plague. Ako nemoc takzvané. Hej. No. S tebou som dohral. Tak s tebou som dohral. Čo to je za mapa? Je Nehral. táto mapa, toto je, počúvaj, to som videl tohto, čo si hrá proti nám Kivko, toho, čo čaržuje Bondy. What's up, guys? No daj si Springboard, áno. To tak, akože takto 2 paletky, to je pekné. Dobre, VTF. To je podľa mňa dobre lúpuje na tomto. To by sa dobre lúpuje, no. Kokot, kurva, no. No ide takto zdržovať? Nebem. Má dlho. No ešte to aj stihne opraviť akurát. To je v piči.
Títo sú dobrí, nie? Hej, Nepríde sú ti? dobré sú. 125 hodinový sú dobré. Guys, I can't blind him. What the fuck is this? Guys, I'm leaving. Fuck this shit. Škoda. Poď si zasvietiť. Poď. Tú paletu som si tam nevšimol. Keby tam ono neskočím, tak nevadí. Ja tu nemám Pub Ghost Vision. Super. Som si zabudol dať. Majú 2 geny už. Pohoda. Toto nie je možné. Yes, sir. Škoda. Svinia. Oni sú dobrí, veď, ale oni vedia presne čo ona. Ale ty vieš lepšie. No, ale zdržiavajú ma strašne dlho, kámo. Ne. Dobre sú, no. Tie geny sú najďalej od seba. Nebol hit? Malé okienko. Wasted paleta. To bolo čo zas toto? Na hitov mám milión, ale... Kilov minimálne, kámo. A tie húky sú ako ďaleko od seba, kámo. Keď sa tak pozrieš. Sú strašné. To je na hovno riadne. Stihol. Tohto som ani nevidel, tohto trápneho Dwighta. Tak kámoš. Takže dobre, že im takto míňa, ale nevadí, nevadí. Alebo? Mám ten cage asi. Opravujú tento opravia teraz. Už nestíham dojsť. Alebo stíham. Juj, ten chýba ešte. To máš za chvíľu, kámo. To je haj, no. Tak tebe jeme, kámo. To on tu mal tú cage. Hej, Chudák, nevadí, no čo už. Jasné.
stihli. Najlepší sú. Toto je master looperka, to sa ani nejdem naháňať tu, lebo to viem, že sa neuplatí ani toto. Čo je vôbec takto blokne? Sa opraví teraz gen. Yes. Ten Galeano má voľako... Škoda. Yo, fucking bitch. Dobre, nemám čas na teba, ty špina, vypadni. Skap. Zdržuješ iba. Jej. Teď sa nejdem naháňať. Čo je to? Prečo sa ukala 4 krát? Podľa mňa tie judgmenty, podľa mňa. Master looperka. Prvýkrát je, nie? No nie. Nie, druhý. To ten Gale Gago, či čo to je? Tento, čo si počká, aby si mohol vyšprintovať. Podľa mňa 2 dopravuje. Hej. Myslíš, že pôjde pomôcť ten 2 vôbec? Dám ho, lebo... Kamoška 20 ide podľa mňa sám sa vyjebe. Prvýkrát je, chápeš? To je halus. Musím zabiť niekoho. No, obidvoch môžeš, a neboli dvakrát na huku obidva. Či... Hej, môj mobil obidva boli dvakrát. Pekne. Poď ho zobrať, ja si zabijem aspoň obsession. A nejde, dobre. Tak to je boss celkom. To je boss. Utieklo. Čo ti nedáme? To je pusy najslabší hráč, vyhral, chápeš? Ten, čo im nepomohol vôbec. To je halís, kámo. Pusy. Kámo, to je... Kámo, keby som bol sentiment, jasne, dávam na neho. Čo znamenajú tieto ginak? Chod späť ešte. V tých... Ešte. Čo toto znamená, tie hore? No proste ako si v kategórii, akej si bol najlepší, alebo proste Aké sú najlepšie? Červené sú najlepšie? Hej. Dobre. Bronze, silver, gold, iridescent. Iridescent je aká farba? Zelená? Červená. Červená. Tak kámoško, to je halus. Som mal minulú hru, keď sme skončili, mal som 3 červené.
Dobra, stačí.